Rozhodol som sa vyskúšať 10-dňovú challenge, kde skúsim zarobiť 5000 eur, čiže v podstate do konca augusta. Na svoju prácu videoeditora by som sa chcel akože už trošku vykašľať a mám tu na dve možnosti, ako to viem dosiahnuť, tento môj cieľ. Prvá je s mojím kamarátom Rajom. S ním by som chcel robiť software pre realitných maklerov, custom AI software, ktorý im bude pomáhať lepšie zapisovať leady a lepšie manažovať ľudí a zjednodušiť prácu s fotkami, s popismi na nehnuteľnosti a proste custom. To ešte musím predne urobiť research a premyslieť a mám aj nejakých maklerov, čo poznám, čiže môžem sa ich spýtať, čo by im najviac uľahčilo prácu. A varianta 2 je spolupráca s mojim kamarátom Tomom, čo robí, on má veľké siete celkom, veľké dosahy, miliónové dosahy na sieťach. A s ním by som chcel robiť UGC, zahraničné, tvoriť, proste poriadne, on má veľké dosahy a veľké akože portfólio, čiže ja by som mu manažoval, aj strihal tie videá a on by ich točil, čiže jedno je také rýchlejšie podľa mňa s tým Tomom, to by bolo možno také rýchle, keby sa to chytilo dobre. S tým Rajom ťažko povedať, že ako to pôjde a to není také ľahké, ale keď sa na to budem sústrediť, fakt, že lock-in 10 dní, tak podľa mňa by to mohlo vyjsť. Nehovorím, že musia byť tie peniaze aj vyplatené za tých 10 dní, ale minimálne zarobené. Čiže mohol by som to skúsiť, stihnúť. Vidíte, že som trošku zmenil štúdio, kúpil som si nejaké blbosti tu na. No a popri tom samozrejme ja to budem celé dokumentovať každý deň, aký je progres. Dneska sme pripravili pre Raja ešte nič, ale pre Toma sme pripravili. Písal som o tom s Cloudom, on mi tu na všetko pomáhal, tu nám mi urobil, našiel mi nejaké firmy na kontakt, on mi urobil aj drafty, on mi automaticky vytvoril drafty pre tie UGC firmy, ktoré by mohli fungovať. Takže stačí mi to iba poslať. To celé spravil Cloud. Ďalej mi pripravil takéto media kity, ktoré budem posielať firmám ako portfólio alebo prezentáciu, že vlastne kto je to a aké má dosahy, aké má čísla, ako by prebiehala spolupráca. Je super, že on vie rozprávať v 3 jazykoch, slovensky, anglicky a nemecky. Čiže máme veľký trh, takže si myslím, že to bude jednoduché celkom toto spraviť. No a uvidíme, jak to pôjde. Musím warm-upnúť Gmail a takéto veci, a môžem vám ukázať zajtra nejaký workflow, jak to celé funguje, prebieha, jak robím. Aj s tým Rajom musím urobiť nejaké veci. Nech sa vieme do toho pustiť, tiež musím urobiť research, čiže to si zapíšem, že mám urobiť survey. Keby ste mali nejaké otázky, kľudne napíšte do komentára, viem vám vysvetliť celý proces, jak to budem robiť a som zvedavý, jak sa to bude vyvíjať. Momentálne som na nule, čo sa týka tohto projektu 10 dňového, čiže z nuly sa dostaneme na 5000 za 10 dní, som zvedavý.